Slovenským orchestrom nahrávame niektoré z mojich piesní a to sme si vyskúšali na koncertnom turné, ktoré sme nazvali vtedy Symphonic Tour. No a na tomto koncerte zazneli piesne ako Balada o poľných vtákoch a Atlantida a rôzne iné, aj Denny, aj všetko možné. A z toho sme čosi povyberali, aby sme z toho urobili album. Pretože hoci sme tzv. Klasickí hudobníci, meno Mekyho Žbírku je nám všetkým známe, jeho tvorbu poznáme a preto sme sa veľmi potešili tejto možnosti absolvovať s ním krásne turné. My sme zahrali pár akordov a celé publikum začalo spievať. Pre mňa je to to isté, že pre mňa sú to známe melódie a ja som strašne rád, že pán Žbírka je ochotný s našim orchestrom niečo natočiť, čo teraz vo svete napríklad Sting robí podobné projekty a myslím, že sa nám podarí urobiť jednu nahrávku, ktorá ani v Čechách, ani na Slovensku doteraz nebola. Práve s tým zvukom toho veľkého symfonického orchestra. Už je tomu skoro rok, čo sa stretávame a myslím si, že sme si celkom sadli.